Druhá časť prerábky strechy a krytiny, ktorú som ešte neinštaloval. Začíname podbytím strechy. Tatranský obklad sme si namalovali. Dvakrát drevo sme si opracovali, môžeme ho začať inštalovať. V minulej časti sme hovorili, že budeme vyrezávať tie hranuly do všelijakých takých tvarov. Tak takto to už vyzerá. A takto vyzerá ten obklad, keď už je dvakrát namalovaný. Z minulého videa tohto projektu bolo aj pár komentárov, ktoré narážali na to, že si keď zrývame strechu, máme si dať plachtu. Ale veľký rozdiel je v tom, že my sme zrývali drevenú krytinu, ktorá je ľahká a upratovali sme to do big bagu, takže bolo nám ľahšie to urobiť takto, ako trepať sa s plachtou. A vďaka tomu, že sme trávu poupratovali, prevzdušnili ju fúkarom, vyzerá krajšie, ako keď sme sem došli. A ako zistíš, že v tomto rohu máš pravý uhol, tak poď sa na to pozrieť. Použili sme klasický systém 60, 80, 100, Pythagorová veta. Tu sme si zaznačili 60 cm, tunak 80 cm a vzdialenosť medzi nimi by mala byť 100, vtedy je to presne rovno. A neviem, či si vedel, ak máš strechu, vieš ju urobiť aj lacnejšie, aj drahšie. Záleží od typov materiálov, ktoré na ňu použiješ. A cena ďalej záleží aj od kvality prevedenia. Tak ak chceš vidieť, ako sme to tunak ukončili, nezabudni nás sledovať.